Podtatranský futbalový zväz si už 9. raz uctil najlepších futbalistov v prvej čest triede. Na zoznam kandidátov sa dostalo tohto roku až 216 hráčov. Tento ročník bol špecifický, lebo ten počet hlasov sa nezdal byť vysoký, ale keďže bola veľmi veľká konkurencia, tento počet z tohto dôvodu je taký. Najlepším brankárom je Jozef Hajovský z Ľubice. Po brankárskej kariére má aj trénerské úmysly. Lukáš Dučák v 11 roka ešte nebol, dokáže však zosúľadiť štúdium na vysokej škole i futbal. Aj zväz ako taký získal ocenenie. V rámci Slovenska najlepšie a najrýchlejšie zvládol elektronický informačný systém. Pri vyhlasovaní sme skončili na prvom mieste. Podľa informačného systému slovenského futbalu sa riadia kluby, riadi sa zväz, riadia sa rozhodcovia, proste všetci činovníci futbalu. Im uľahčí prácu mnohom, či je to už registrácia hráčov, alebo evidencia, ekonomika, procesy, ktoré môžu zjednodušuje to transfery. K žičlivej atmosfére vyhodnotenia v Aqua City prispelo aj nedávne otvorenie Národného tréningového centra. Stále viac a viac sa o tom presvedčujem, že tu na východnom Slovensku má ten futbal ľudia naozaj radi. Bude slúžiť aj vášmu klubu a určite aj iným klubom z okolia mládeži. A v tom je vlastne budúcnosť. Svoju futbalovú budúcnosť majú v rukách aj Martin Špirko z Veľkej Lomnice a stále aj Pavol Smolár, inak najstarší z ocenených. Má 38 rokov. Cítim sa dobre, že ešte s tými mladšími chlapcami to dokážem ťahať za jeden koniec. A tak keď mi to zdravie dovolí, tak by som ešte si chcel zahrať. Najmladší člen tohto ročného výberu má 23 rokov a za najväčší úspech považuje postup svojho klubu do prvej triedy. Tak dúfam, že ten materský klub, že sa posunie v súťaži vyššie do nejakej tej ligy. Ale keby to nešlo v klube, tak by som bol rád, keby som sa ja posunul vyššie. Prvýkrát je v 11. roka Alois Dunka z Toporca. Je najlepší strelec z jesene, dal už 23 gólov. To je aj zasluhou celého mužstva, aj hlavne trenéra, že ma v tom podporuje, aj dokopy celé mužstvo. Akože. Ja by som chcel s futbalom dosiahnuť to, že by som skončil ako profesionálny futbalista. 36 gólov za celú sezónu 2012-2013 dal Peter Tribula z Veľkej Lomnice. Najlepší strelec chce góly strieľať aj naďalej. Bez dobrých spoluhráčov by som nebol najlepší strelec a veľmi za to ďakujem, že som sa tu dostal. Jediný Popradčan v 11 rokách chce v budúcnosti posilniť rozhodcovský zbor, ale klubu chce byť prospešný ešte dlhé roky. Tak, futbol by som chcel ešte hrať asi 5 rokov, možno aj viacej. Dúfam, že sa to podarí aj v prvej líge, možno tu na novom otvorenom štadióne v NTC, lebo tie podmienky, ktoré sú tu momentálne vytvorené a ktoré ešte budú vytvorené, tak je to na veľkej špičkovej úrovni. Príjemný večer všetkým rýchlo ubehol. Uctilo sa 11 najlepších a keďže tradícia zaväzuje, môžeme sa tešiť na ďalšiu, už jubilejnú 10. 11. roka.